Tak ako každý začiatok, vždycky to býva náročné každý rok. Každý sme sa tentokrát pripravovali individuálne a každý je trošku inak pripravený. Pre mňa osobne je to teda naozaj dosť náročné. Prechádza bez toho pohybu zo suchej prípravy na ten ľad a vždycky je to niečo inom, ten pohyb je stále iný. Ten ľad je, predsa tam sa robia iné pohyby, iné cviky. Takže to je vždy náročné, či to bolo na Sparte alebo kdekoľvek som bol. Tak ono je to tak skombinované, sú tam aj ruky, nohy, je tam celkovo to, ten stred tela, brucho, chrbát. Ono je to spojené s tým ľadom, aby sa to nejak doplňovalo, aby sme mali rozloženú tú silu na všetky partie toho tela. Budeme to musieť vydržať, ale je to prospešné. Verím tomu, že potom počas tej sezóny pozbierame z toho tie výsledky a z toho budeme ťažiť.